Ale pre vozičkárov je niečo iné. Dobre, tu ešte jedna pani ešte sa pýtala a závala, že ste neodpovedali, neviem kde je, že či by nemohli väzni aj do 8 robiť večera, že či by aj dve smeny sa nemohli vystriedať napríklad. Môžu. Ja teraz... Ako to je na vás? Prosím? Áno, áno. Áno. Obidve budú mať pavilóny výťah. Áno, v strede, tam, čo je spojovacia chodba. Ale tu bolo myslené aj na tých vozičkárov, lebo tu, ako som videla, tu sú všetko rovnaké izby, že tu... Všetko. To mal byť dom seniorov. Preto povedalo, preto sme hovorili, že keď malo byť pre vozičkárov, sú iné trošku normy, ale tie normy ako pre vozičky toto splňujú. Aj chodby do izby, všetko. Tak keďže splňa... Ja si to tiež tak myslím. Projektového názor, ale... Tie chodby sú také veľké, že tam vozičkár vojde. Dobre, máte ešte nejaké otázky? Posledné 2-3 otázky. Hej, neruš to. Sme v jednaní s mestskou časťou, sa odozviete do konca budúceho týždňa. Prosím. No však jasné. Do konca budúceho týždňa... Prosím? Do konca budúceho týždňa čo sa dozvie, pán? Že termín, jak sa budeme dohadovať s mestskou časťou, že jak ho posunie. S kým budete dohadovať do konca týždňa? Do konca budúceho týždňa mám doniesť tento termínový, že jak čo, a s mestskou časťou sa budem dohadovať, respektíve s vami. Tak ja neviem s kým, no s vami. Ja neviem, ja to volám stejnako, tak s vami. Za 3 roky to nebude. Vy tiež viete rozmýšľať, že toto za 3 mesiace urobiť, to nie je. Postavia vám dom aj za mesiac, šikovní chlapi, to v televízii ste videli. Ale toto za 3 mesiace. Dokončiť. Ja vám môžem povedať, že za mestskú časť budeme hľadať zábezpeku, efektívnu zábezpeku plnenia týchto nových termínov. Prosím vás, keď sa prvý termín neurobil, už ste vtedy mali zabezpeku. Ale žiadny termín, pani, není ešte urobený, pre Boha. Žiadny termín není urobený ešte. Kde mali byť? Kde? A kedy je? V júli. No a teraz je čo? Teraz je čo? Ja sa nehádam, ja len tuto hovorím, že keď ja rozprávam, netreba, počuje ma každý. A niekto, keď rozpráva, nepočuje len ten, s kým hovorí. Ja chcem, aby ma každý počul, čo hovorí. Áno, ale netreba sa dohadovať. To nebude ani o 3 roky, vám hovorím, dámy. Keď budú na to financie, tak asi to bude. Ja som nepovedal, že za 3 mesiace. Za 3 mesiace to malo byť a že budeme hľadať spôsob predĺženia, pani. Čiže do 30.10. Málo, predbežne. Do konca roka, dobre. Keby ste si to mali zakúpiť sami sebe, koľky by sa našli, čo by si zakúpili? Aj pani, no nie aj pani. sa rieši už roky. Roky, ale na to treba financie. A vtedy sa nevedelo, že treba financie. No a keby to doteraz stálo, a takto by to odkúpil a vôbec by to nebolo toto na ten účet, tak čo by sa stalo? Dobre, máte na mňa nejaké ešte normálne? No, dobre, ale... Ako tento kalendár? Harmonogram pondelok a v útorok nesiem na úrad. Určite. Robím na ňom. Hej, určite. No, a vy ste pánovi Horenskému iba včera poslali. Intimnú otázku, prepáčte. Ja som neposielal nikomu, ja som donesol na kľúči starý a nový, aby oni im rozposlali. Áno. Každý dostal. No, každý včera. naraz dostal. Včera, ale ne? No a čo? No a čo, tak dneska je stretnutie a včera dostane materiály. Ale ja som nevedel ani, že je stretnutie. A to je kopa materiálov a ešte... Pán Tón, môžem sa niečo? Pán poslanec, ja som hovoril, že napalím na kľúč aj staré, aj nové a odnesem na úrad a úrad vám rozpošle. Jedine pán Horanský sa mi ozval, že on chce s mailovým a potom sme sa dohodli na úrade, že ja dám na úrad, oni majú vaše adresy a vám pošlú všetci. No, počkaj, toto musím povedať, lebo také nemôžem, že jedine... Tak ja som od vás tiež pýtal materiály na pracovnom stretnutí a ste povedali, že pošleme pánovi Horenskému. Nie, že nakoniec, že pošlete pánovi Horenskému a on to rozpošle, aby nebolo, že nejak ja nemám záujem, alebo čo. Ja som neposielal jedným, tak úrad posielal všetko. No, on včera. Prosím. Bývam tu na Drábovej, som býval. S radosťou som sa pozeral
Priatelia, Prosím vás, buďte potichšie, ľudia. také osobné vyznanie. Chcem sa spýtať, vy ste teraz ako realizátor tejto stavby. A investor je realizátor. Nasťahoval som sa v určitom roku a s radosťou som pozeral, keď sa to uvoľňovalo. No. Ja som turista, mám materiál, ktorý som ochotný poskytnúť do týchto priestorov. Bol som aj členom kultúrnej komisie, kde som počúval o tom, kedy sa to realizuje, jak to bude. Keď sa ohlásili poslanci, že aj oni chcú tam mať nejaký podiel a niečo vytvoriť, po čase som zistil, že asi to nemá cenu, aby sme do toho vstupovali. Nevedel som, kto to za predošlej starostky, za terajšieho starostu, o čo to ide. Odtiaľ som sa odsťahoval na Denešovu 31, kde pozerám na krásne ihrisko, ale zaujíma ma táto stavba. Lebo odrazu zistujem, že z tejto stavby sa stáva kaštiel alebo niečo. Je to v rámci plánu? Toto? Čo robíme? Nevyzerá kaštiel. Nie, ja som z rodného Varoša, kde kaštiele premeňovali na, jak sa hovorí, také strediska pre nás seniorov a týchto ľudí, ktorí sme sa tešili, že budeme. Záver len proste asi taký. Pýtam sa, stále uskladňujem pivnici, priestoroch, materiály, ktoré by si radi prečítali všetci ľudia. Ja som túlak, turista, ešte stále žijem športom, ešte stále som chcel podporovať, ale keď som nenašiel pochopenie, lebo som, jak sa hovorí, vedenie a tak ďalej mi zakázalo, aby som písal, lebo veľa otravujem, vymýšľam. Takhle sa pýtam, záver, vy máte podklady, že bolo to mať byť zrealizované kedy? Chodím do klubu seniorov, kde nám bolo hovorené za bývalej starostky, čo sa vytvorí, jak to bude. Odrazu zistujem, že sa tu buduje niečo. Áno, dom seniorov, stále tu má byť. Stále? Stále. To sa mi páčilo, to som chcel vedieť. Stále to má byť dom seniorov. A popri tom tam budú čo ešte? Pritom, hej. Seniory, postihnuté deti a tu za zemie. Zázemie, masáže a ostatné služby, aj pre starých ľudí, čo budú cvičiť. Ja cvičím, každý deň chodím a tak ďalej. Ale to chceme aj pre starých ľudí. Tak. Dobre, vy veríte v tomu? Verím. Pomôžte mu, treba pridať. Ja som ochotný, bývam tu fyzicky som zdatný, behám, bežkujem, turistiku, môžem to ďalej posúvať. Nedám sa znechutiť, že ma to horné vedenie na mňa pozera, že prečo toľko rozpráva. Ale ja som vychovaný v duchu, co na šercu, to na jazyku, ale problém je v tom, že mám rýchlejší jazyk jak rozum. A niektorí to neznášajú, keď povieš tú pravdu. Prídeme, stretneme sa, pozdravíme a odrazu. A prečo, čo a ako? Nebudeme toto šíriť ďalej. Urobme čiaru. Už ste reálne povedali, že je to pravda, že to bude dostávané? Vianočný stromček prídeme urobiť už na Vianoce, tu budeme sedieť a spievať. Neviem, nechcem vás ako na tom. Páčite sa mi, veríte v to, že to urobíme? A beriete aj nás, keď prídeme pomôcť? To by bolo naozaj. Toto je Ja nechcem penieži, ja chcem len vidieť, že toto rastie a nie, že len tu padá. Čudujeme sa, kde to je. Kľudne volajte všetkých, čo tu rozprávajú, že kto príde. Toto ja som zvedavý a ja prídem na to stretnutie. Kto príde pomôcť? Aha, vy teraz sa opierate o to? Opačne, tak. Kto nám toto, bývalá starostka, tento starosta, vieme o termínoch? Kto je zodpovedný, kto povedal, že tento termín a tieto veci držíte? Bolo mediálne čítam, bo ja rád čítam. No ste prešli do dačo, báme sa, kto príde pomôcť. Ja prídem napríklad. Ja by som... Bude treba umyť okna, podlahu. Rýchle ste sa vynašli, že vám dávame pomoc. Ja by som... Do jasli tu sme chodili upratovať. Bývali sme tu, tak vieme, o čom sa chceme baviť. Čo by sme neprišli poumývať, vypratať izbičku? A hneď sebe aj peniaze. Keby boli peniaze, sú aj majstra, aj všetko. My máme priestor hore, Ja viem, kde nám sľubovali, čo tam bude. Ja som bol pozrieť. Do dnešného dňa nevieme, či vôbec to bude a prečo. Ja by som radšej od toho pomoci... Nebude treba pomôcť, treba tiež zvolať takú schôdzu a môžeme rovno ísť, lebo teraz dobre, ten pán chce povedať, že od pomoci chce... No ja by som skôr povedal, aby sa tu dodržiavali zmluvy, hej? Ja som čakal, že tento pán ako investor, alebo majiteľ, alebo ktorý to buduje, sa oprie o to a nebudeme čítať články o tom, že
jeden deň spadlo, nespadlo. O týždeň komisia spadlo. Je to odborne robené? Ale ja som to vysvetlil. Dobre, nebol som tu, tak sa pýtam. Ale že Dobre, hovorím, idem ja fakt, že lebo tu treba odborníkov takých, ktorí to robia tak, Pane, že vedeli to by bude ste do ten povedať, prečo múry padajú? To robia takí lajci. Prečo strechy trhajú teraz, keď sú také vetry? Prečo v Tatrach To spadlo vietor robí, 100 000 že stromov? murovanosť hodil vietor múr. No a jak? Áno, a 2 razy. Prepáčte, pane, na Spišskom hrade objavili, že už to nemalo spadnúť a drží to ešte. No, vidíte. A zase v Trenčine spadlo. To je čo? A hrad. No dobre, vedia sa vyjadriť aj naši tu na zástupcovia, pán starosta a tak ďalej, že či tie zmluvy a tieto veci súhlasíme s tým? Ale zmluvy sú na internete. Vy sa môžete, každý sa môže pozrieť. No. Ale veď roky sa posúva. Prepáčte, my starneme. Pane, my starneme. Mňa väčšinou každého bolia nohy, ruky, ale mňa väčšinou jazyk. Chcem sa pýtať a povedať, že pre starých ľudí. Lebo tu, keď starí ľudia prídu, oni zomra prídu. To ja budem počúvať, lebo ja potrebujem ísť domov. Ja mám tiež svoje povinnosti. No ale ste zvolali niečo. Kto zvolal? Ešte pán, ja som volal. Ešte... V stredu príde. A doteraz kto dozoroval tú stavbu? Máte stavebný dozor alebo denník veci, všetko sa plní, viete nám to ukázať? Áno. Sú na to ľudia, ktorí ako... Na to je mestská časť, aby to kontroloval a povedal, že bude kontrolovať pán starosta. A kde je tá mestská časť? Kto má zodpovedného človeka, pán starosta? Kto je zodpovedný, že sleduje ten denník a stavbu a tak ďalej? Vydávajú novinky a tam sa dočítajú. Vy ste pán starosta? Máme také vzťahy a veci, že Otázka bola na... Písali aj o tom, že to spadlo. Pani, ale otázka bola na pána starostu. Neprerušujte, prosím. Pán starosta, viete nám povedať, že kto sleduje túto stavbu ako zo zástupcov? Áno. Nech sa páči. Do roku 2016 to bola pracovníčka oddelenia výstavby pani Zjarková a teraz bude určený pracovník, ktorý nastupuje na oddelenie výstavby. Takže tam tá urobila Končila 34. 34. Vyhodnotili ste, že dobre robila. Ale ľubí, nechaj, tak nech pán starosta. Dobre robila, sledovala to. Máte to pod kontrolou? Všetky zápisy z obhliadok stavby máme, takže... A ste s tým spokojní, ako, hej? Ja neviem. No viete, neviete. Ako by som mal vysloviť nespokojnosť No lebo my nie sme so spokojní, zisteným stavom? Nie, s celkovým vedením stavby. Denník veci, pán napísal denník, toto vykonané. No ani nebol opísaný denník od minulého Ja leta. práve idem v podstate veci. Ja som robil stavebný dozor v železiarniach ešte. A tam sme kontrolovali, vedeli a vyvádzali dôsledky. Kto vyvádzal tie dôsledky toho, že toto tu ozaj takto nám rastie a pada? Pán starosta, skúste, viete, aké máme vzťah, ale urobme čiaru. Povedzme si otvorene. Koho ste nasadili, je to osoba, ktorá vie a bude sledovať tak, jak to má byť. A tento pán bude písať to, čo treba a čo vykonal. A nebudeme čítať v novinách, že toto a toto sa udialo. V novinách napísané nie, nespadlo. O 3 týždne, áno, spadlo. Ja som čítala, že spadlo. Ale dobre, moja. Nám seniorov na tom záleží. Pán starosta, aj vy budete senior. Ja verím, že na tom aj sa dožijete. A záleží vám na to, že sa stretávame na nejakých priestoroch, čo ste nám sľubovali, že ľudia, ktorí majú barly, nevedia sa dostať hore do tých priestorov. Budeme mať 25. výročie. 30. bude... 30. už bolo? Aha, dobre, nech dokončí. Prepač, lebo mi to nedá. Viete o tom, že budeme mať 30. Je zvolané s témou Senior dom a jeho budúcnosť. Dobre, ja sa vás Je treba držať sa témy, lebo... Ja som sa pýtal. Ale keď bola priama otázka na vás, tu každý odpovedal, môžete aj vy odpovedať. Toto je téma budúcnosť tejto stavby. Pán starosta, ja som zvolávateľ. Ja som písal interpeláciu viackrát. Chce ďalej veci, že by tak budovali, jak vy budujete. Ja by som myslel, že treba zaručiť z mestského úradu, lebo na to sú ľudia, ktorí sú patrične platení. Kompetentní, poverení. Platení za to, aby sa postarali, aby
termíny boli dodržané a aby neboli tu nejaké nezmyselné sľuby, ktoré... Toto je atrapa. Podľa môjho názoru je to atrapa. A sa mám ja pozerať na atrapu, ani tu neprídem. To je atrapa. Tak čo vlastne, aký tu je? To treba, aby mestská časť starala. Aby ste si všimli, keď idú upratovať kraja 4 cigáni, tak ľudí do zóny. Ale ja si to nemôžem na tom hore podobno nemáme. Viete, zapoká všetko pracovno do detí. Nie, to nie. Toto, dokedy máme písať cez právo? Ale aj za všetky diery, ktoré sú na ceste. Dobre, neodchádzajme od otázky. Pán starosta, je poverený nový pracovník, ktorý bude sledovať túto stavbu? Ešte není. Není? Ale povedal, že... Ešte nie, ale bude. Bude. Jak nám sľubovali, že bude výťah, bude tieto, budeme mať priestory. 30. je stretnutie mestské, všetkých mestských častí. Chodím na všetky. Pereš, Šaca, ostatné. A kde sa prezentujú ľudia, ukazujú. Ja mám všetko natočené, nafilmované. Ja som sa snažil posielať, ale bolo mi povedané, že nemám otravovať a nemám ako... No to je... Len pre ukážku, aby sme vedeli, že čo treba asi urobiť. Či bude prítomný pán starosta, či bude tak, jak to na ostatní. Nenaťahujeme, dobre. Takže súhlasíte s tým, čo bolo povedané, ale mlčíme. Dobre, a ja môžem sa opýtať vás, občanov. Čo by ste povedali nám, poslancom, ako by sme mali sa zachovať, ako máme predložiť ten termín? Lebo teraz sa hovorí o termíne. Nie o termíne ide aj o kvalitu. Nielen o termíne. Tak o kvalitu už, ja už o kvalitu ani tu neverím, keď si vezmem, že pani, ja už... kvalita v tomto období už... Ja už ani o kvalitu neverím, keď vedie to človek, ktorý rok nevedie stavebný deň. Kvalita není. Už to není kvalita. Len ja sa vás pýtam, čo si myslíte, ako máme reagovať? Áno. Takže... 31. júl 2017. Prihlásil pán, že to urobí, opraví. Už máme plán hneď. A nie teraz sa robí po pár rokov, že čo ďalej s tým. Ešte ani materiál nemajú a nemajú ani veci. Dajme tomu do roka. Ale do roka. Počúvajte, neustupujte, ale sa pýtame, bude alebo nebude. V zmluve je to tak, že... Ale sú tu aj zamestnanci úradu, ale že keď do 31.7. neodovzdá na kolaudáciu, mestská časť môže buď predĺžiť termín, alebo odkúpiť celú stavbu za 20 eur. A žiadne sankcie za to nie sú? Nie. Do 31.7. na kolaudáciu. A to jaký to dostal darček ako ten pán, čo to buduje? V každej zmluve je predsa... Ale my dostaneme naspäť. On príde od všetkých financie. No a čo sa stane? Budeme hľadať ďalšieho človeka, ktorý bude pokračovať. Vráti nám peniaze za to, alebo čo? Zmluva je tak, to nie. Zmluva je tak robená, že keď on nedodrží termín a mestská časť, pán starosta bude žiadať spolu s zastupiteľstvom, že mu dáme 20 eur a on nemá nárok na vrátenie peniazy, čo tu investoval. Takže zmluva je v prospech mestskej časti robená. A čo potom? Jedna vec je, že dobre, dám si dole okuliare. Ale čo potom by to bolo? No. Keby náhodou ste zase to ostane stať. Viete, keď má o to, pozrite, ja si myslím, že keď má o to záujem jeden, tak majú záujem viacerí. To je môj názor, ale ja som v živote s takýmto nemal nič spoločné, len si myslím. Čo potom bude iba reštaurácia? Ale dobre. A to nie je len tak jednoducho nájsť investora, ktorý vám do toho príde a dá svojich 2 milióny eur. Čiže aj na to treba zvažovať. Čo teraz spraviť? Lebo viete, keď sa odstúpime od zmluvy, zakonzervovať tú pevnú sieť a tu môžu byť vandalizmus, čiže ďalšie financie z mestskej časti, že vlastne to treba veľmi, je to na vážkach, treba to ozaj zvážiť. Tak prepáčte, údajne je teraz preinvestovaných už 800, asi 900 tisíc. Ale musí investovať. Do tých pár tehal. Ale keď si mu to malo stávať, tak sa musel on dať nejaké záruky, že na to má peniaze. No to áno. Seniori, dospeláci, nebude lepšie, keď sa urobí nejaký salón masážny alebo niečo, to by bolo rýchlejšie sa vystavilo. Lebo ja si pamätám mladých poslancov, keď sme boli, tak treba aj chodili aj salónik.
Dobre, myslím si, že pani Stelediová... Dobre, chcete ešte niečo? Počúvajte, prepáč, ale jedna myšlienka, tu na dámy rozprávajú, že potrebovali by aj rehabilitáciu, aby ich takto pomasíroval a chodili, bo tu na poliklinike nemáme rehabilitáciu. Ale je, v súteréne je rehabilitácia. Vedľa psychiatrie. Aj psychiatria môže byť jedna. Chceme to aj s humorom rešiť, ale treba konkrétne veci, ktoré stoja za to. Pozrite, pán Vancák tu nie je. Naše rozhovory... Za týždeň to je hotové. Počúvaj, US Steel mal pôvodne brať niekto ďalší a ďalší, anglicky sa učili, teraz už sa čínsky idú učiť. Vy sa skrývate kamere, čo? Dobre. Ale nie, no teraz, jaký to má záver z toho? Záver je 15. mája má dať pán Vancák na mestskú časť kompletný časový harmonogram a dokedy bude mať vlastne... Ja som na Čerdakovej. To sa organizovalo iba teraz pár dní dozadu. Potom zasadne komisia pánom starostom, poslancami a v júni sa rozhodne, či sa mu to predĺží. Dobre, a ten pán, čo tu stal, to nebol. Musia vedieť všetci na karete, nie len jedna časť. Čo by to malo byť? Ja by sa držať Len... No, dobre, to... Chyba organizácia. Dobrá. Nechcem to takto hovoriť, no. Ja som sa k tým listom nedostal takto. Keď to niekto tlačil to asi na vlastnú festu. Ja som nevedela, ale nemám nedala. Vy ste volala, že mi sa prídem pozrieť. Ja by on tu na tak tu na Moskovsku išla za Moskovsku, už ďalej Dobre, idem ďalej nahrávať, nech máme. 15. dá harmonogram prác, keď ste robili dozor, viete, a to už potom je na ňom, tam budú aj sankcie, keď nedodrží určité veci. Dobre, a doteraz prečo nikto, keď tak hovoríš, bol postavený niekto? Ja som sa pýtal. Nie, to datal sa. Nemohlo sa, na stavbe neexistuje, aby niekto stavebný dozor denník a toto nefungovalo a nevedel to kontrolovať mestská časť. Je to otázka na mestnú časť na pána starostku, lebo ja som sa pýtal. Vidíš, ak sa tvári, že ja som sa pýtal a mi napísal jednu vetu, že na stavbe sa pracuje podľa harmonogramu. A som si pýtal polročný výpis prác a dostal jednu vetu. Na stavbe sa pracuje podľa harmonogramu. No.